Mladí trávia leto pri vode, v stanoch, cestujú autostopom, v skupinách alebo vo dvojici. Snaha tráviť dovolenku mimo rodinu alebo kolektívu je v určitom veku prirodzená. Ťažko ju jednoznačne odsúdiť alebo moralizovať. Alebo nechať to len tak, nech si mladí po svojom užijú leto? Aký máte názor na snahu mladých ľudí stráviť dovolenku v dvojici? V dvojici tak to nejlákavější, no. V tom něco v tom je, no. Co to neviem. Prosím vás, poďte na chvíľočku sem, dobre? Ja by som sa vás rada spýtala, aký máte názor na snahu mladých ľudí stráviť dovolenku v dvojici? No tak já myslím, že to je teďko normální, no. No tak môžu ísť spolu. Každý chce mať nejaké pekné spomienky, hlavne z leta. A keby bolo voľné len jedno miesto, rozdelíte sa? Neišli by sme. Išli by ste spolu, alebo ako? Tak ostali by sme, ani jeden, ani druhý by nešiel. No, niekto ide, však viete, rozumiete to. No podle toho, jaké ty povahy těch dvou jsou. Kde trávia dovolenku vaši rodičia? No asi, že doma niekde. Na Českomoravskej Vysočině asi. Maminka je v Lázních a tatínek je doma. Áno, čiže sú akoby na dovolenke prakticky. Ano. Áno. A boli ste už niekedy s rodičmi na dovolenke? Když jsem byla malá, ale to vždycky u babičky a to mě nebavilo. No jsme traje, ano. To ste Ona přijela, ne, sourozenci nejsme. Áno. To je můj kamarád a ona jako je jeho snoubenka nebo taky něco podobného. Aha. No tak jednak to jsou asi jenom manželé, protože všichni moji kamarádi jako ze školy, tak vždycky jenom s partou, protože je vždycky veselé. A boli ste už niekedy na dovolenke s rodičmi? To už myslím kdysi hodně dávno v dětství. Nepamätáte však. Já myslím, že na tom není nic konec konců špatného, když jdou dva mladí lidé spolu. Řekni, že jim závidím. Nezávidím, ale... Já nevím, co si mám myslet. Neviete, koľko máte asi rokov? 17. No tak to už si môžete myslieť, keby vás by otec pustil s chlapcom na dovolenku. No ne, to bych musela po tajmu. Tak já si myslím, že není v tom nic zlého, keď jdu spolu. Už dvojici aspoň si môžu povyprávať o tej krajiny a tak ďalej. Podle toho, co chtějí dělat na té dovolené, že třeba chtějí se, no jakým způsobem se chtějí bavit. Keď to berú pekne, tak to špatné není. Vo dvojici prežiť prirodené, tak... Tak prečo nepustila? Keď je ten chlapec čestný. Áno. Teda prečo nie? No ve dvojici, to je správný. Áno. Vás by pustili napríklad rodičia? Mě to totiž chtěli zrovna udělat. Je to, myslím, 14 dní a dopadlo to strašně špatně. Nakopili jsme si konzervy a kdesi cosi, no a pak se to dozvěděli rodiče a byla z toho múra. No to ještě nevím. Ešte neviete, no ale aspoň niečo nám môžete povedať však, že či by ste No do té doby ještě dlouho. Že to je celkom normálne. Áno, a vy si čo myslíte? Ja tiež si myslím, že je to celkom normálne. To záleží na tom, ako sú vychovaní tí mladí ľudia. Súdružka doktorka, ako strávená dovolenka má najväčší význam z hľadiska výchovného i psychologického pre dospievajúcu mládež? Práve za to, že sa pýtate z psychologického hľadiska, ťažko možno tak jednoznačne odpovedať. Že mládež tak nad 15 nerada trávi dovolenky s rodičmi. Je oveľa rozumnejšie a veľmi prospešné pre mládež, ak sa jej umožní v tomto období, v tomto vekovom období stráviť dovolenku v nejakom kolektíve, kde je taký malý nenápadný dozor. Ako sa vy pozeráte na dovolenku strávenú vo dvojici? Nemohla by som povedať, že celkom by som bola proti tomu, aby mladí ľudia išli v dvojiciach. Ale prosím, to by mali ľudia robiť až vtedy, keď sú dostatočne zrelí. To však vytvorí podmienky, aby sa tento spôsob vzájomného poznávania nezneužil a ostal v medziach snách o lepšie a úprimnejšie ľudské vzťahy. Treba sa vysloviť aj k týmto problémom. Mladých, no aj ich rodičov.